Takže ahoj, v tomto videu budeme v tomto videu bude také, že ako si aktivovať Windows 7. Nebudete na to pozerať žiadny program, žiadne blbosti na stiahovanie, stačí vám len Windows. Otvoríme štart, napíšeme cmd, otvoríme to ako správca a tu jednoducho napíšeme slmgr medzera voľaká čiarka rearm, dáme enter a reštartujeme Windows a potom sa vlastne aktivuje Windows na 30 dní, mám pocit, alebo ja neviem, tam nepíše na koľko. A potom vlastne, keď sa vám vlastne ten Windows ako vlastne bude pýtať ten kód alebo niečo, napíšete to znova, odentrujete to, reštartujete Windows a už máte aktivovaný Windows znova. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite lajkovať, odberovať, komentovať. Čaute.